typicky určite. Od mladého veku si takto gelujem vlasy a to mi zostalo dodnes a za svoje, že v Taliansku sa stal z toho hit. Už dlhé mesiace som nestrelil gól, tak mi veľmi na tom záležalo, ale veril som si a som kopol dosť prudko, aj keď brankár to vysil, ale bola prudka, tak bola dobre umiestnená. Tak ja si Pavla veľmi vážim, to dobrý kamarát a super chalan, takže je to môj idol a to viac si to cením, keď niečo také povedal. Tak som to troška minimálny, a keď som bol malý chlapec, mal som vysnívané kluby, ale teraz je to niečo inom ale ešte keď príde nejaká ponuka, tak určite budem na ňom veľmi rozmýšľať, lebo naozaj je to dôležitý krok v kariére a uvidíme. No. Narodenie dieťatka je určite najkrajšia vec, čo môže byť, takže určite to vnímam iba pozitívne, je to obrovská radosť mať malého synčeka doma a každé jedno pozretie na ňo alebo každý jeden úsmev je naozaj neopísateľný a nenahraditeľný, takže som veľmi šťastný a to je asi všetko. Stále pribúdajú, dal som si aj dátum postupu Slovenska na majstrovstvá sveta, čo sme vyhrali zápas v Poľsku, takže čo má pre mňa význam, tak to si dám vytetovať. Tak každý jeden má svoj význam, ale určite meno syna a meno priateľky sú to nejaké. Už mám vytetované, asi pred mesiacom som si dal tetovať, takže už má svoje miesto. Kopačky ešte, keď som nebol na svete, mi kúpil môj starý otec, takže ešte pred narodením som mal už zavesené kopačky nad postielkou a ešte ich mám dodnes uložené. Kožené, z Maďarska vraj. Určite je to pre mňa výhoda, keď hráme s Talianmi, naozaj všetci tí chalani hrávajú série A, takže ich budem poznať, ale určite to bude veľmi ťažký súper, posledný majstri sveta a určite si pôjdu za obhajobu. Myslím si, že na majstrovstvá sveta sú iba kvalitné týmy a každý jeden dokáže potrafiť toho druhého a určite sa o ten postup pobíja.